Dámy a páni, pozrite sa na to. Toto je lietadlo jediné, ktoré má šírku, teda rozpätie krídel väčšie ako je dĺžka. Vysunuté klapky, minimálna rýchlosť. Takto sa vám ukazuje Airbus 380 tu na Siaf 2017 na Sliači. Prvýkrát na Slovensku. Dámy páni, poprosím potlesk. Vysunutý podvozok a teraz plný plyn ťah. Pozrite sa na to. Ťah motorov Trend 900, ktoré sú bežne používané v tomto lietadle. Ich obchodný názov je RB211, sú výrobkom spoločnosti Rolls-Royce. Pozrite sa, veď to plachtí. To je Giant of the Skies, Super Jumbo. Toto si vychutnajte. Myslím si, že toto tu tak ľahko nebude. Boeingy 747 sme si zistili, že už pristávajú na Slovensku sem tam v Bratislave, ale 380 ešte nie. A práve vy ste tí šťastní návštevníci, ktorý ho vidíte, pozrite sa, ako krásne sadá do otočky a približuje sa od Banskej Bystrice. Viem si predstaviť tých ľudí doma, čo prežívajú. Ja som pod týmto lietadlom konkrétne bol, keď pristávalo na ostrove Mauritius asi 10 metrov pod podvozkom a keď bolo predo mnou asi kilometer, ja som strnul, ja som sa nevedel hýbať, proste to sa nedá. To sa nedá, keď máte nad sebou stovky tón tejto váhy a to, tejto prezentácie UMU, korporácie európskych firiem a štátov. Ako Tono správne poznamenal, pravdepodobne tak skoro na slovenských letiskách tento stroj neuvidíme, takže rozhodne odporúčame, aby ste si tento záber vychutnali, lebo naozaj predpokladáme, že toto sa takto skoro nezopakuje. Najbližšie, ak by ste mali chuť a možnosť vidieť a cestovať Airbusom A380, tak by to bolo pravdepodobne z viedenského letiska Švechat, najčastejšie pravdepodobne na linke Viedeň-Dubaj a následnými prípojmi ďalej do Ázie, napríklad na smeru do Bangkoku. Takže tam áno, tam z Viedne, Viedeň aj najbližšie letisko, kde tento stroj vie pristať, bohužiaľ na Slovensku by to bolo asi pre neho trošku náročné. Pokiaľ sme aj pri týchto údajoch, ktoré si spomenul, že kam, kedy a s kým letieť, tak Airbus 380 má dostup, čo je parameter, ktorý si vysvetlíme, až 13 km. Lietadlá sa charakterizujú niekoľkými vlastnosťami. Niektoré rýchlosťou, niektoré dostupom, niektoré ako rýchlo sa vedia otočiť, dáme akrobatické, ale dostup 13 km. Ono stichne, ale my mu teda trošku do toho ešte skočíme, nakoľko po našej ľavej strane, smerom teda, keď sa pozeráme na silnicu, po ľavej strane, ako je vstyčovanie vlajok, sa nachádza aj autogramiáda. A ja mám už teda pri sebe aj komentátora, teda kolegu, ktorý sa za pár minút alebo nejakú hodinu a pol predstaví. Je to Emrár a je teda členom skupiny, ktorú ešte teda uvidíte, alebo teda účastníka. Je to Solotur, ktorý teda bude lietať na lietadle F-16. So Emrár, welcome. Thank you very much. First Lieutenant Emrah Bayra, Solo Troop PR Officer. Greetings from Turkey, where two continents, Europe and Asia meet. We are coming from very long, long way for the first time to have display in here. You are looking very lovely. Actually, we are planning to bring perfect coastal weather of Turkey, but rising sunshine here comes for a beautiful weekend. Welcome once again. And our pilot is at the photo sessions right now. You can have free posters and also take pictures with our pilot. Thank you very much. Pokiaľ sa vrátime do Airbusu 380, vynikajúce výstupy nás očakáva z tureckej strany, ale 380. Pozrite si, vysunuté klapky dáva vám všetkým čas, aby ste si to mohli odfotiť, zdokumentovať. A tak ako povedal môj kolega, asi ťažko to už vidíme. Čo sa týka rekordov, áno, máme tu takéhoto rekordmana, ale ďalší sa opäť blíži k sliackému nebu a teda pôjde o už teda vojenské lietadlo B-52, ktoré takisto má prvenstvo a to teda v najdlhšie vykonávanej misii. A ak sa nemýlim, tak od štartu po pristátie to trvalo 30 hodín približne. Nemýlim sa to, no pamätáš túto informáciu? Áno, 30 hodín tam to dotankovávanie, tak to je dosť dlhá trať. 30 hodín pre tých pilotov a samozrejme aj tieto dopravné lietadlá nemôže tú dlhú cestu riadiť len jedna posádka.